Bem, čaute u mojho nového videa. Teraz ideme na výlet loďou na ostrov Vrgáda. A tam ideme na pláž sa okúpať a pôjdeme večernou loďou naspäť. A potom domov. Ako vidíte, toto je tá loď. Kde práve teraz. Takže už ide. Uvidíme sa. Tak, už sme nastúpili na loď a nachádzame sa na vrchnej časti lodí a bude nám trvať pol hodinu, aby sme sa dostali na ten ostrov. A niekde tam ďaleko. Pôjdeme. Poďte sa. Dobre. A už ideme loďou. A ide to rýchlejšie, než som si myslel aj. Sa to rýchlo hýbe. Ideme okolo tohto ostrova. A tam ďalšie ostrov. A tady je rýchlejšie cyklokolos. A skoro je plný počet ľudí na lodi. No. A tak ostrov ideme. Krásne. A veľké sú riadne. Je proste rýchlo tá loď a robí takéto veľké vlny, čo je super. Sme za chvíľku tam, ale tu je medzera medzi týmto ostrovom a týmto ostrovom. A veľa lodí ide k tomuto ostrovu. A už sme za chvíľku tam. A už sme pristúpili na... Už sme na ostrove a ideme do tejto dedinky. A niekde tam ďalej pôjdeme na pláž. Tam je riadny vrch. Asi najvyšší vrch na tomto ostrove. Alebo buď tam ešte. Tu bol kedysi bar, alebo neviem či je, ale sú tam nejaké plechovky. Zaujímavé. Starý bar na kolesa. Toto je hrdzavé. Krásne to je. Tam vzadu bola aj reštaurácia pizza. Vzadu bola aj pizza. Reštaurácia.
A aj kaktusy sú tu. Skutočne. Som nevedel. Tak. Sme tu. A tuto sa pôjdeme okúpať na naše miesto. Tuto hore. Skaly. Pecné. Ale potrebujeme byť na tieni. Tak rozhodli sme sa, že budeme tuto, nie tam. No. Na tomto piesku. To je menej. Tieň. Takže tu. Dobre, tak to bude všetko. Toto budeme na pláži. A nenatočím vám, ako pôjdem na druhú loďu. Tu proste bude stačiť. Dobre, uvidíme sa. Toto bude možno posledné video. Tento rok v Chorvátsku. Možno ešte na nejakú pláž. Ak nie, tak toto bude posledné. Uvidíme sa niekedy na budúce. Majte sa. Čau.